Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Na rade je lekcia Zdvihnuté rukavice. Použij všetky svoje schopnosti, aby si prežil všetky súboje. Základná syntax, premenné cyklus while. For the win! Ciele. Hrdina musí prežiť, treba zabiť 4 ogrov a bonus budeme mať, ak použijeme menej ako 6 príkazov. Takže by nám mali stačiť 4 príkazy v cykle while true. Vidíme, že sa tu opakuje to, že treba postúpiť, nájsť nepriateľa a zaútočiť na neho. Postúpiť, zaútočiť. Máme dobrý meč, tak možno bude stačiť iba jeden útok, čím sa nám počet príkazov ešte zníži. Tak musíme vždy postúpiť dopredu, pretože ogr nie je v línii pohľadu. Tak to nevidí na neho. Takže pokiaľ je pravda, keby sme dali hneď, že nájdi najbližšieho nepriateľa a zaútoč na neho. Keby sme to urobili len takto, funguje to aj tak, pretože máme okuliare, ktoré nám umožňujú vidieť cez stenu. Keby sme si dali obyčajné okuliare, máme tieto okuliare a tu je. Umožňujú vidieť cez stenu. Keby sme mali klasické okuliare, dajme tomu tieto, a spustili by sme rovnaký program, už vidíme hneď na začiatku, nájdi najbližšieho nepriateľa, nevidím nikoho. No a vtedy, keď hrdina nevidí nikoho, tak táto metóda vracia null a na null sa nedá útočiť. Takže tuto by sme to museli upraviť nasledovne. Hod doprava. Hrdina pôjde doprava a uvidí nepriateľa. Pretože už nebude ten pohľad zo šikma spustiť. To skončené. No a teraz to zmeníme tak, aby sme sa dostali do tabulky rekordov, aby sme to urobili čo najrýchlejšie. No a najrýchlejšia postava, aká je myslím Pendera Čarokliadbová. Tá má rýchlosť 14 metrov za sekundu a medzi jej schopnosti patrí Mana Blast. No a skúsime to zmeniť tak, aby mala znova späť tie okuliare, aby videla cez stenu. A urobíme to tak, že sa presunieme na toto miesto a potom použijeme Mana Blast. Takže presunieme sa o 3 krát. Nájdeme si aj najbližšieho nepriateľa. A teraz použijeme Mana Blast. To by malo zabiť všetkých ogrov naraz.
jeden prežil. To znamená, že sme až príliš rýchli. Tak skúsime to zmeniť ešte ďalej. A dáme si preč tento prsteň. Hraj. A skúsime to teraz, pretože cieľom tejto hry nie je dosť do konca. Nevidíme tu len zabiť všetkých ogrov. Tak. Hotovo. A pozrieme si skore. Najlepší hráči tento týždeň celkovo. Tak dostali sme sa celkovo podľa času na 5. miesto. I feel great.